Takže ty si trošku vinár. Hej. Ty robíš čo? Ja som šťastne nezamestnaný. Fakt? Mm-hmm. Aj bereš podporu, ty hajze? Ne, to ešte ne. Prídavky máš 5 detí? Bodaj by, ale... Ne, ja som robil chvíľku a potom som vyšiel na úrad, no. Fakt? A už som sa na to nejak vykašľal. Dobre, teraz si myslíš, že v hlave máš to, že budeme čo chvíľa živiť YouTube? No bodaj by. Je taká vízia, hej? Som tak nastavený, no. Dobre, inak to treba akože mentálne vysielať taký signál. Tomáš, ty... Ja som tiež nezamestnaný, tak niečo medzi šťastie a nešťastie by som povedal. Tak, medzi. Inak sa mi páči, že v podstate dolami sme išli, že Rytmus, Prezident a tak a teraz dvaja nezamestnaní a jeden alkoholik. A je, akože reálne pri pohľade na vás, ja si myslím, že vy nemáte veľmi pekné penisy. No, ty si myslíš, ja Pajezo, že ty máš krivý. Ja mám práve, že rovný, pekný vták, akože bez srandy. Akože je síce malý, ale tenký. Malý, ale tenký. On sa zmestí proste úplne normálne, že jo. Školák, školáčka. Náš farár by ti povedal. Aj starost taká ženský. Týmto zrak divorá. Asi poznáš to, ja som poznal jedného chalana, ktorý zachránil ale takto farárovi život. Akože reálne. Že mu ukázal peníze? Nie, normálne našiel mu hrčku na vajci. Jajku. To bol dobrý. No, taký, že pedant, taký krčmový. Taký krčmový. Dedinský. 38%. Ja som závodne lyžovala na Slovensku. Veľká rača, Ošťadnica, každý týden. Jezdila som na lyžích. Povedz Ošťadnica ešte raz. Nebudu sa strapňovať. To si tam vystrineš a zopakuješ sa takhle za sebou. Nie. Ošťadnica. Počkaj, no, Molly. Nechaj. Určite? Áno. Ale počkaj ma, ty si akože tak... Môj životný sen je, keď ak bude reinkarnácia, tak ja sa chcem vrátiť ako pes a už som sa rozhodol, že chcem sa vrátiť ako Molly. Dobre? Sme dohodnutí? Počkaj, z útulku, rozumieš? Áno. Vypadá na srst všetko. Pozrite, jak sme ťa vycepovali. Však? Ty si časom spokojne. Má budúci týždeň zápas. Pôjdeš do klietky, dobre? Je to úplná novinka, automobilový priemysel a Forza 7 Motorsport. Pozor, toto je absolútne akože horúca novinka, ktorá je aktuálne na trhu. Len aby si vedel, že to míňam na takého hostia, ako si ty, vieš. Je mi cťou odbaliť to? Už je to... Sorry. No, musel som to pichnúť tam do toho. Nezakriem teraz. Ale ty si mohol do panelaku vyzrať. Nepohrdnem Forza 7. Určite nehral som asi ani jednu, možno nejakú starú... No tak keď ty si bol mladý, tak bola Forza minus dvojka. No to je pravda. Vieš? Vidí, tento no, oni všetky majú také tie plné dekolty, vieš? Vieš, čo je dekolt? Dekolt je tá vec na tvári a takéto veci, ne? Čo je to dekolt? More? Dekolt? Cecky, ja som vedel. Nevedel som sa vyjadriť, no. Lenže, ja mám 38, tak keď v 40-ke by som mal deti, tak ja... To už som chodila, to som na rybničko nechodila, moja dcera už má 17 rokov. Lenže ja už, to bolo vtedy, sme nevedeli, o čoho to je, viete? To bolo za komunizmu, už teraz keď viete, o čoho to je, tak vyzerá, že nikto nemá deti. No dobré, ale akože sex vyzeral za komunizmu rovnako asi, ne? Čo ja viem, ja to nemôžem to vedieť. No nevyzeral, horšie vyzeral. Všetko bolo horšie vtedy. Bolo to, všetko horšie. Áno. Vtedy sa pri sexe nesvietilo. Vtedy bolo... Šmaria. Čo ja viem? Jaká téma? Mne sa páči, že ty o tom rozprávaš ako krstný otec s maďarským prízvukom. No vidíš. Tak to môže znieť krstný otec na Hungaro televízii. Chodil som autobusom do roboty niekedy. Robil som v takej korejskej firme v sklade. Potom som si povedal, idem potlačiť trošku hip-hop. Zamiešať karty. Aha. Ja už som Peťku zaradil. Ja som sa zapozeral. Teraz neviem, kam idem. Ja ti... Kde to si ty? Ja mám tiež... Tam není volant, tak to bývalo ešte, že volant tam vidíš a ruky. Ježiš, aký si násratý. Chceš Fifu? Ako to je najmenej to zmeniť, brácho. Ak je to... Dajme si FIFU. Dajme si FIFU, OK. Meníme hru. Je to zatiaľ fajn. Ale to môžeme tam nechať kúsok. Je to zatiaľ fajn, ale ideme hrať FIFU. No. Netlač ty nič, to ma fakt zaujíma. Veľké odhalenie, že či si druhý polčas hral ty. Lebo ak to hral, počíneš a ty si sa tváril. Tak... Nie, ja tu mačkám statočne Ačko, prihrávka, ide prihrávka, neviem. No počkaj, tak... No teraz si nič netlačil, ale... A on napriek tomu rozohral, ale teraz nič nerobí, nič. Pozri, už sme stratili loptu, nevadí.
Teraz, hej, to ma zaujíma, len, hej, dobre. Akože veľmi pekne hráš. Tak to dohraj, pokomentujem teda, pokomentujem posledných 10 minút. Ale akože my sme sem neprišli kvôli hre, hej. Vieš čo, ja som mohol som zavolať Goga z Ľudskova, kvôli tej borovičke, čo si nám tu dal. Tak keď už sme pri tom, tak si môžeme akože aj niečo vlastne jeden. Tak dáš si s nami? Nie. Na zdravie, chlapci. Rastio by si mohol hľadiť ináč. Rastio. Oni si z tohto spavujeme, že happening. Tak si, tam v taške sú ešte poháriky. Nepí tú našu borovičku, pí ich. My sme na cestu ešte. My sme si fakt zobrali Borku na cestu. Počkaj, myslíš si, že som to necítil dole pri výťahu? A potom sa tam stretol, neviem, kde sme sa my prvýkrát, že sa osobne stretli. Myslím, že to bol na Slavík posledný, čo bol, alebo tak niečo sa niekde videli a si pozdravila a tak a potom moja sestra tam bola so mnou a ona sa vtedy mala 13 alebo 12 a ona sa na mňa otočila, ak si odišla, že to bol Saifa! Úplná panika, ty kokos, lebo my sme... Ale v dobrom. No dobrom, ale úplne sa potešila, že... Ja som čakal od teba takú reakciu. My sme si náš vzťah už vysporiadali úplne dávno. Keď rozprávaš historku, tak musíš spraviť také tie dramatické pázy, vieš? No počkaj, ešte raz. Dobre, OK. Môžem? No, áno. Len tak som blúdil po Instagrame a zrazu došlo upozornenie. Rytmus King vás označil na fotke. Pauza. Otvoril som to a hla. A hla vidím, označený som na fotke. Nie, ja som s tebou, počkaj. Robíš to ale popiči. Ale nevydržím to, ty koko. Dobre. To sme fotili v nemocnici. Áno, ja presne viem. Kotóni. Áno. A my si to vybavil. A potom bola jedno fotenie máme, že tam je ako keby mŕtvola. Áno, na nohe má, na prste má taký to bola, tá, to bola ozajstná. Aha. A keď sme to fotili, tak nám hovoria, že rýchlo choďte už, lebo idú príbuzní tej. To neviem, či môžeš. Môžeš, to je. To už bolo dávno. Toto, priznávam sa, že toto je v médiách moja najhoršia fotografia. Prečo si klikla práve na túto? Toto je naozaj akože moja úplne najhoršia. A... Ja nebudem počkať na moje, ale to... Nie. Ale to je fakt super. Tak dobre, ale potom? Počkaj, toto je zlá. Potom? One eternity later. No jo, ono, už... A to bolo proste dobou, ako. Áno, presne, to vtedy sa tak... boli moderní, proste. Toto nebolo nikdy moderné. Sorry, toto nebolo, a počkaj, ale mám ešte... OK. Yeah. Tak toto je zajebišče. Toto je vizuálne peklo. Ty si fotbalista jak vyšitý, ale... Medvied. Počkaj, rok 2004. Toto je prvýkrát, čo som sa objavil v telke. Počkaj, ľudia na námestí SMP protestovali, aby ho stiahli, že nemôžu sa na tohto kokota pozerať, tak to... Hej, inak ty si drogoval niekedy? Veľmi veľa. To naozaj? Ale... nemám rád drogérov. Nie, fakt, vieš, ja som bol na heroine 3 roky. Hej. Ale potom som sa z toho zobudil. To je super. A nie, čo ti šíbe? Počkaj, ale drogy sú pičovina. Hej. Marquinhos, ktorý opäť sliedil v útoku, napriek tomu, že je obrancom, presne k pravej žrdi zasúval loptu 2-0 pre Brazíliu, potupa Argentíny v domácom prostredí na Estádiu Monumental. Možno po 40 rokoch pomsta za to, ako sa Argentína neférovým spôsobom dostala cez Brazíliu do finále majstrovstiev sveta v domácom prostredí, keď poplatila Peru 50 miliónmi dolárov. Ale to je dávna história, takže... Ale áno. No, Higuaín, veľmi nevýrazný v druhom polčase. Čo platia aj o Messi, ktorý potvrdzuje svoj autizmus? Robíš to dobre, ale vieš, že proste tvoja výhoda je v tom najväčšia, že ty máš zaujímavý život jednoducho, ty máš o čom točiť tie vlogy, že nie sú stereotypné, že to nie je také, že ráno idem na záchod a stále je to o tom istom. Nevždy napríklad, ja ti poviem len úprimne, nevždy mám napríklad ja zo seba ten pocit, že mám zaujímavý život, lebo hej, preto som prestal pozerať videá, už to nepotrebujem, už ma to nejak prestalo baviť. Thank you very much for being here. It was such a great honor. It was such a great pleasure. I love you so much. Good to be with you, talk to you, and cuddle with you. Myslím, že toto si všetko povedal na kameru, a nie na mňa. Ale ďakujem ti, aj na krásne. Čau. Čau. A počkaj, musím to vypnúť.